Toto je sila. No. A toto si ale musíme pustiť song. No, čo sa stalo? Oskemovali sme skemerov o 10 eur. Dolárov. Jedno. Vlastne, čo sa stalo? Mňa kontaktovala nejaká pani na WhatsAppe, že či si nechcem zarobiť. Aj? A ja akože prezývaný majiteľ peňazí, ja mám rád peniaze, tak hneď ma nalákala. Že vlastne, hej, proste klikneš toto na eBay, splníš úlohu a zarobil si, hej, jednoduché. A stane sa členom. Tak ja, že dobre, úlet. Som to spravil, ona povedala, že si zarobil, bracho. A ja, že dobre. A dala mi nejaký kontakt na nejakú pani na Telegrame, hej, ktorá sa nejako predstavila, že robí pre nejakú firmu či čo. Tú firmu sme si nedali vyhľadať. No a zistili sme, že to je skemerská stránka, hej. Vyslovene ich princíp je taký, že vlastne oni dajú vám nejakú jednoduchú úlohu, ktorú keď splníte, vám reálne pošlú peniaze, hej. A vlastne potom dostávate ďalšie a ďalšie úlohy, za ktoré môžete dostať, myslím, nejak $35 najviac, ktoré vám reálne pošlú, hej. Ale to sa mi až toľko nechce, ja som spravil za 10, hej. A vlastne vás nejako uistia, hej, že majú tú vašu dôveru, že vlastne vám neskôr pošlú $500, ale musíte vy im poslať 50 na začiatok, hej. A postupne to budú zvyšovať, čiže oni vám akože dajú $35, vy im pošlete akože 50, hej, že akože chcete sa toho účastniť, hej. Nejaké úroky pičoviny. Takže oni na tomto takto zarobia, hej. My, akožto ale múdri, sme sa nenechali ujebať. Vlastne tu reálne $10, čo mi poslali, hej. Vlastne s tým už nebudeme nič, nebudeme s nimi nejako pokračovať. Ideme si užiť tie peniaze naplno, jak sa patrí. Vlastne, čo ja som robil, ja som len trolil túto pani, hej, že čo? Shit, hej. Že som splnil nejaké tasky, ani som nespravil, mám to piči, hej. Ja sa s ňou ešte chvíľu pohrám, odbavím ju, dík. A vlastne tak čo teraz? Čo z tú desinu, hej? A nie len tak. Ja som si povedal, že keďže sme oskemovali skemerov, sme spravili dobrý skutok a idem teraz tie peniaze nejako dobre zúžitkovať, takže idem ich investovať. Ja si investujeme do členstva investičných bohov. Tak to bude. Takže chalani, zarobené. Cica. Búba za mňu. Dobre, idem. Nech sa vám darí.